Ja myslím, že ten list bol zaujímavý s tým bezprecedentným pomenovaním Spojených štátov ako v zásade bezpečnostnej hrozby pre Európsku úniu. To je nové. To sa doteraz nikdy v zásade nestalo. Spojené štáty americké boli od začiatku európskeho integračného procesu kľúčovým partnerom pre Európsku úniu, pre európske spoločenstva. Vždy boli tým podporujúcim partnerom pre európsky integračný proces. To znamená, že ak dnes v roku 2017 sme sa dočkali situácie, keď predseda Rady Európskej únie pomenuje Spojené štáty zároveň s Ruskom, s Čínou a s islamským fundamentalizmom ako jednu z kľúčových hrozieb, tak sme vo vážnej situácii. Tak migráciu, terorizmus, Sýria, Blízky východ, kde je veľmi konfliktná oblasť a z ktorej práve ide islamský radikalizmus. Je to spojené aj s terorizmom v Európe a je to spojené aj s veľkou utečeneckou vlnou, ktorá sa dostáva do Európy. Ale práve v tejto oblasti tiež musíme spolupracovať a lepšie to zvládať. Podľa mňa takéto debaty sú absolútne kľúčové pre seba identifikáciu únie a toho, čo znamená. A naozaj treba prelomiť nejakú tú vágnosť toho, keď hovoríme o hodnotách Európskej únie. Lebo toto je ten zápas, na ktorých sa tieto hodnoty budú definovať. A ak to necháme ísť dostratená, tak potom už nie je veľa iných vecí, o čom sa dá hovoriť. Lebo ak naozaj tá Európska únia nie je schopná zabezpečiť, aby členské krajiny nesklzávali do absolútne reverzného chodu, pokiaľ ide o kvalitu demokracie, tak to bude, tak ten projekt je irelevantný v môjho pohľadu. A tak, ako sme o ňom doteraz rozmýšľali. Ja som ani nikdy nemala pocit, že problém únie ako takej stojí a padá na tej komunikácii, alebo na tom, že či ľudia vedia o tom, že teda roaming nejakým spôsobom súvisí s úniou. Podľa mňa ten problém je naozaj hlbší a súvisí nejak s takým slabým stotožnením sa naozaj celej škály populácie skrz sociálnymi skupinami, skrz regiónmi, s tým, čo únia znamená na tej bazálnej úrovni, že to nie sú tieto výmočnosti, ktoré sú super, roaming a digitálny trh, tie praktikality, ktoré to prináša, ale že v prvom rade je to geopolitická voľba. A v tomto prípade, a v prípade európskeho integračného procesu, tam je zaujímavá jedna vec, že práve geopolitika hrá skôr druhotnú rolu. Je to civilizačný projekt, ako hovorí Zuzana, je to projekt, ktorý je o etablovaní mierovej a priateľskej spolupráce medzi liberálnymi demokraciami.